Priatelia, kauza Šimečkovej mamy a projektu Fórum, to nie je len o tom, že nejaké politické body pre niekoho a niekoho oslabiť. V tom sa proste musíme všetci vykúpať teraz. Ja som teraz videl nejaký status jedného človeka, nie je podstatné koho, a on napísal, že už má plné zuby tej Šimečkovej mamy a teda počúvať stále o tejto kauze, že už on o tom nechce počúvať, že už on má toho plné zuby. Nuž ale, milý občan, ja ti chcem povedať toľko, a nielen tebe, ale aj ďalším ľuďom, ktorým to možno už lezie na nervy, že na čo sa o tom rozpráva. No rozpráva sa práve o tom preto, lebo my sa v tom všetci teraz musíme vykúpať. Bez toho, aby sme sa v tom vykúpali, aby sme na to dennodenne mysleli, tak sa nezbaví tá slovenská spoločnosť proste takéhoto niečoho, takéhoto parazitizmu, takéhoto niečoho, že niekto si vo vychcanosti založí, a to nehovorím teraz na niekoho konkrétneho, ale niekto si vo vychcanosti aj vďaka tomuto teraz môže založiť občianske združenie a si povedať, že ja budem mať z toho rôzne výhody, budem si tam dávať, preplácať svoj telefón a budem sa pred nimi tváriť, že však to platím za nejaké konkrétne veci v prospech štátu alebo neviem čoho, nejakých vysokých hodnôt. Založí si niekto proste takéto občianske združenie a potom bude takto vyciciavať. Dvojaké faktúry, trojaké, respektíve trojnásobne si preplácať dá u niekoho. A toto všetko jednak je nebezpečenstvo, lebo niekto si môže z toho brať príklad. Ale ak my toto nepostavíme a nebudeme práve o tomto hovoriť, že niekto si potom môže z toho toto vytiahnuť a brať si z toho príklad a skúšať to tiež takto parazitovať, tak potom sa toho ani nikdy nemôžeme zbaviť, lebo proste keď my to teraz zametieme, povieme si, že nás to netrápi, tak v budúcnosti môže vyrásť ďalších 20, 30, 50 takýchto rôznych projektov, ktoré budú proste potom oklárádať ľudí. Takže je to o tom, že musíme sa v tom vykúpať a musíme každý si stanoviť taký cieľ, že ideme proti tomu bojovať. A najlepšie asi aj tými parlamentnými voľbami, že proste takýmto ľuďom, ktorí toto robili alebo mali blízko k nejakým stranám, tak také strany proste presne voliť nebudeme, vyriešené, hotovo, protestný hlas, bez toho my nič nezmeníme a hlavne rozprávať tým ľuďom, ktorí to ešte stále nechápu, aby to chápali, že o čom je táto kauza. Už aj Lacová, tá moderátorka, ktorú ignorujem, už aj ona začala rozprávať o tom, lebo som videl nejaký zostrih, že aký bol presne prúser v tomto. Ona respektíve citovala aj tú Mesterovú, kde Mesterová hovorila jasne, že toto bol proste podvod a kde jednoducho už aj Lacová dokáže priamo toto pomenovávať, aj keď citovaním nejakých iných ľudí, aj Vašečku tam citovala. Keď už aj Lacová toto vidí, tak o to viac to musíme všetci vidieť.